Cestou do triedy s Petrom Berom. V minulej epizóde sme si povedali, že sú tri psychologické potreby, ktoré nás motivujú k nejakej činnosti. Prvou je potreba byť autonómny. Myslí sa tým pocit, že máme kontrolu nad svojou činnosťou a veríme tomu, že naša činnosť je dôležitá. Druhou je potreba byť kompetentný. To znamená, že máme pocit, že v tom, čo robíme, sme skutočne dobrí. A poslednou, treťou, je potreba sociálnych vzťahov. Jednoducho, chceme byť spojení s ďalšími ľuďmi. V minulej epizóde som sa podrobnejšie venoval prvej potrebe, byť autonómny. Snáď som vás presvedčil, že ju môžeme naplniť aj našim žiakom. Dnes sa pozrime, ako je to s druhou potrebou. S potrebou cítiť sa dobrý v tom, čo robím. V skutočnosti je to jednoduché. Musíme čo najviac využívať dôležité pravidlo. Radšej trikrát pochváliť, ako raz pokarhať. Ak neustále upozorňujeme iba na chyby, tak v deťoch vyvolávame pocit, že vlastne nič nevedia. Samozrejme, to neznamená, že chyby ignorujeme. To vôbec nie. Ide o reakciu na ne. Namiesto, ako môžeš urobiť takú chybu, môžeme povedať, to je zaujímavé, čo si napísal. Pozrime sa, čo nás to môže naučiť. V triede by sme mali vytvoriť atmosféru, že chyba je pozitívnym krokom na ceste k vedeniu. Spomeňte deťom notorický príbeh objavu žiarovky. Keby bol Edison po každom pokuse deprimovaný a vyhlásil by, ja to neviem, tak dodnes svietime sviečkami. Je jasné, že chválime deti, ktoré prinášajú dobré riešenia, ale chválme aj tie, ktoré prinášajú chyby a omily. Napríklad za to, že všetkým umožňujú, aby tieto omily napravovali a hľadali správne, či aspoň správnejšie odpovede. Alebo za to, že nečakajú, až niekto príde so správnou odpoveďou, ale chcú sa k nej prepracovať samé. A tým najlepším nenápadne ukážme, že ak nerobia žiadne chyby, tak sa zrejme nepohybujú na hranici svojho poznania. A že by si teda mali klásť ťažšie otázky. Jednoducho držať sa známeho pravidla riadeného aktívneho učenia. Ak si dnes ešte neurobil chybu, zamysli sa nad sebou. A ja sa nad treťou psychologickou potrebou motivácie zamyslím na budúce. Cestou do triedy.